začal svoju novú prvoligovú etapu víťazne. Domáci boli rýchlejší, agresívnejší, hostí dôrazne napadali už na ich polovici, získavali body a vytvárali si dobré strelecké pozície. Dve z nich využil v prvom polčase Martán, pričom ďalšie dva góly mal na kopačke aj nový muž Brezov čiernych Adrián Guľa. Hostia nedokázali využiť ani fatálnu, no ojedinelú hrúbku Brisudu, keď sa Kubík nepresadil vďaka výborným zákrokom Tomáša Košického. Jedna vec je celkom jasná, sme nadržaní na víťazstvá. Sila vôle, vôľa sily, daj nám Bože kúsok šťastia, aj ten by nám pomohol, aby sme dnes zvíťazili. Inter, Inter do toho, Inter, Inter do toho, Inter, Inter do toho, Inter, Inter do toho. Úvodná štvrťhodina druhého dejstva priniesla ďalšie 4 góly. Najprv jeden dal po prihrávke výborne hrajúceho dispečera. Poďme von na výkon, musíš makať ako kôň. Daj a ber, hraj vždy fér, zachovaj si charakter. Zvíťaziť, nezhorieť, nemyslieť na bolesť. Vyhrať boj, zostať svoj, vyhrať boj. Inter, Inter do toho, Inter, Inter do toho, Inter, Inter do toho, Inter, Inter do toho. Žltá, čierna, Dunaj, Tatry, máme srdce, kde sa patrí. Svojim farbám navždy verný sme my.